the three. Won't go. Rebound Bosh. Back out to Allen. His three-pointer. Bang! Tie game with 5 seconds remaining. Dobre teda, takže môžeme prejsť na 7. miesto a vlastne tu je Brooklyn Nets a ty si Brooklyn dával na 9. No a vlastne príchody pred sezónou bol Dennis Smith Jr., Lonnie Walker, Darius Bazley, Trendon Watford a Harmony Brooks a vlastne odišiel Seth Curry, Patty Mills, Yuta Watanabe a Joe Harris. Vlastne tým za mňa je taký, že uvidíme samozrejme, ako sa vysporiadajú niektorí hráči, ešte nejdem menovať, ale vyzerá to, že keby všetko prebehne tak ako má, tak by mohli mať All-Star kalibre a zároveň dobre doplnený ten káder. Takže ako ty vnímáš Brooklyn Nets? Ja ho vnímam ako jeden z najvariabilnejších tímov v lige a takých najviac deep z hľadiska súpisky. Myslím, že ten tím nemá žiadnu výraznú All-Star hviezdu, ale zároveň ten tím má akože kopec hráčov, ktorí majú status dobrého alebo lepšieho roleplayera. Ten tím má podľa mňa aj útok, aj obranu. Myslím, že ten tím není hviezdny, ale z hľadiska takého lepšieho priemerného roleplayerstva má ten tým všetko. Má proste obranných špecialistov ako Royce O'Neal, Dorian Finney-Smith, za ktorým Dallas plače doteraz podľa mňa zlepšujúci sa Nick Claxton, teda respektíve lepšujúci sa. On už sa výrazne zlepšil, nemyslím si, že sa ešte nejak výrazne zlepší, ale naozaj je to už taký štandardný dobrý pivot. Spencer Dinwiddie je taký v podstate, ktorý si v Brooklyne pred 3 rokmi, 4 spravil meno a žije z toho doteraz. A popri tých akože obrancoch na perimetri sa tá jeho neobrana vie trátiť a v útoku je on veľmi dobrý hráč. Mikal Bridges, ťažký univerzál, vynikajúci hráč. Uvidíme teda, či bude pokračovať v tých výkonoch z druhej polky minulej sezóny, kedy bol práve do tohto týmu tradenutý a tam sa ukáže teda, že kde má tá jeho hviezdnosť, alebo teda ten hviezdny potenciál limity. Na to som akože dosť zvedavý. Cam Thomas, tiež taký hráč, tiež som zvedavý, že či dokáže zastabilizovať svoje výkony, alebo nie. On je tiež taký, že vie dať 0 bodov a vie dať 40. A najväčší otáznik Ben Simmons za mňa. On akože pokiaľ sa nejakým spôsobom dá dokopy, tak ten tým môže byť super. Ale vie byť podľa mňa ten tým dobrý aj bez neho, že v podstate ho pokiaľ bude proste toxický predtým, tak ho odstavia. Ale myslím, že pokiaľ si chce svoju akože kariéru v NBA ešte nejakým spôsobom zachrániť a chce si tam ešte zahrať, tak by sa mal vedieť s tým tímom zžiť. Myslím si, že to prostredie aktuálne v Brooklyne je pre ňoho priaznivejšie ako možno keď tam boli hviezdy ako Kyrie KD, alebo keď na ňo vo Philadelphii zjapal Embiid, alebo Jimmy Butler ešte predtým, takže tak. Rovno takto na teba pôjdem s otázočkou. Myslíš si, že by mohol Brooklyn byť v prvej peťke akože najlepší tým, že dostanú najmenej bodov akože na zápas? Akože, že bude že to top 5 obrana v lige? Áno. Podľa mňa áno. Určite. Lebo oni, ak to teda postavia základnú peťku Simmons, Dinwiddie, Bridges, napríklad Finney-Smith a Claxton, tak máš 4 kvalitných obrancov, proste, že top 30, dajme tomu, 4 z nich sú v top 30 napríklad. Chápeš, čo chcem povedať? Hej, chápem, len... Takže ten tým je akože veľmi dobre defenzívny. Akože myslím si, že ten útok bude trošku taký... problém, no, lebo s tou peťkou, čo si povedal, tak to je ako naozaj, že nechcel by som proti ním útočiť, ale
To bola taká peťka, čo ti v ofenzíve, akože by sa spoliehali na to, čo vystrelí Dinwiddie a čo možno vystrelí Bridges, alebo je pod koša si Bridges dá nejaký nájazd a tak, hej. Inak bola táto peťka akože absolútne ofenzívne nepoužiteľná. Ešte tam zabudol som povedať Lonnie Walker, naozaj hráč, ktorý tiež vie hýbať miskami, Bach, tiež je to taký, že není zlý v obrane, je to tiež taký hráč, ktorý proste vie oživiť. Si ho videl v Lakers hrať, tak No ale je to veľmi dobrý hráč. Takto, však on pol roka v Lakers podľa mňa bol smutný a musel mať nejakého mentálneho kouča, aby ho neporazilo, ale došiel na playoff zápasy proti Warriors a vystrieľal ich tam v poslednej štvrtine, takže je to naozaj hráč, ktorý v sebe proste niečo má. Akože ja som ho sledoval strašne, keď ešte bol San Antonio. Vyjadrenie Popoviča bolo, že nechceli brzdiť ani Dejounteho, ani Lonnieho Walkera. Vidíme, ako sa utápajú obidvaja v tých tímoch. Takže toľko k tomu. No a Ben Simmons, no to je akože, netajím sa tým, že to je môj najobľúbenejší hráč. Akože, ako si zatiaľ hovoril, tak za mňa je s tímom zžitý až. Akože aj chodí na zápasy, na tréningoch zatiaľ, čo som videl z Twitterov, tak zatiaľ všetko super. A začal strieľať, akože už boli aj highlighty, som si pozeral, normálne už aj fadeaway dával. Takže akože 5 pokusov na zápas už mal. Takže cíti sa dobre, rozpráva zatiaľ vo veľkom, že je to jeho sezóna, management Brooklynu to tiež rozpráva. A pokiaľ bude mať Bridges prelomovú sezónu, dajme tomu, že 25 bodov na zápas, tak si to viem predstaviť, že by mohli uhrať aj playoff. Áno, ja si to tiež akože viem predstaviť ako playoff tým určite. Bez debaty. Neviem, koľko mali víťazstiev? Počkaj, hneď sa ti na to pozriem. 45 víťazstiev a skončili na 6. mieste. No, to bude také, no. 45. Podľa teba asi menej? Asi menej, podľa mňa máš 43. A ešte, takže keby si máš teraz proste vsadiť, tak by si povedal, že Simmons bude prepadak, alebo že bude mať napríklad, čo viem, 15, 8, 6 statistiky? Ako vyslovene prepadak určite nebude, ale tie štatistiky môže mať akože horšie, ako si povedal. No akože 15 bodov na zápasy hovoril toľko, podľa mňa máte, nebude. Ale zase keď bude mať nejakých, že 10, 11, 12 a bude dobre brániť a tvoriť, tak podľa mňa to bude pre neho úspešná sezóna. Bože, keby dáva také prihrávočky ako vo Philadelphii, by som bol spokojný. No akože ja si myslím, že práve tento tým má akože potenciál to využiť jeho prihrávky, lebo sú to mladí, rýchli, draví hráči a sú tam proste hráči, ktorých vie pekne nájsť aj na trojke. Takže myslím si, že tam akože je využiteľný ten jeho playmaking skills. Dobre teda. Takže toľko k Brooklynu Nets a môžeme sa posunúť do top 6 a vlastne na 6. mieste sa nachádza New York Knicks a vlastne ty si ich hádzal na 5. miesto. Ano. Takže vlastne pred sezónou prišiel Dante DiVincenzo, Arcidiacono, Knight a Windler a vlastne odišli hráči ako Topin a Rose. Vlastne dá sa povedať, že až na nejaké malé zmeny ten tým ostal pokope. Tom Thibodeau prežil ďalšiu off-season. A ako ty teda vnímaš tento za mňa taktiež skôr defenzívnejší tím? No však tak New York nemá pri svojom smerovaní úplne teda pri svojom koučovi moc na výber z hľadiska herného smerovania. Ten tým ostal v zásade takmer taký istý a myslím si, že bude veľmi podobne dobrý ako minulú sezónu. Veľmi pozitívne vnímam
príchod DiVincenza, ktorý vie akože pomôcť na tom guardovi, kde je to medzi Quicklim a Grimesom, ktorí sú takí trošku akože nevyspytateľní a otázny častokrát, ale keď akože obidvaja vedia dobre zahrať, aby som bol objektívny, chýba mi tam taký možno nejaký klasický SF-kový forward, taký krídelník, není to úplne pre mňa, akože Beret sa zľahka, alebo teda zlepšil, akože takto Beret hrá dobre, hrá také nejaké svoje aktuálne maximum, nemyslím si, že sa vie úplne posunúť ďalej, ale určite je to akože použiteľný hráč, ale chýba mi tam ešte možno taký nejaký klasický forward. Podkož majú podľa mňa veľmi dobrý. Týka Hartensteina a ak sa volá ten pivot. Druhá. Robinson. Áno, Mitchell Robinson, to podľa mňa super hráči na podkoš v rámci možnosti a Randle je taký, že keď ho udržíš na nejakej úrovni primeranej toho, čo od neho chceš a toho, čo je schopný hrať a isolate, tak podľa mňa je to v pohode. No nesmieš Randla naštveť, lebo potom ti bude hrať veľkého. Skončí to tak, že ho vybučia vlastní diváci. Hej, akože podľa mňa Randla, keď akože udržíš nejak akože v nejakom normálnom mentálnom nastavení, tak ti môže byť akože vždy veľmi platný hráč aj. A ani neviem ako, ale asi pred 2 rokmi som si kúpil jeho dres. Ale fakt neviem ani prečo, ani za čo, ani na čo. Ja podľa mňa viem, lebo sa vtedy mal MIP sezónu a bol, neviem, či bol v All-Star. Ja som není fanúšik Knicks. Také. Nevždy si človek kupuje dres iba hráča, ktorému fandí. Ja som si niekedy pred roku 2009 som si kúpil v New Yorku dres Kevina Garnetta. A to som ho potom najbližšie roky neznášal, keď hral playoff série proti LeBronovi Jamesovi. No, a tak máš na pamiatku aspoň. No, neviem, že či mi ho už bývalý spoluhráč nespálil alebo nevyhodil niekto. No. A keď sa ešte teda vrátime k New Yorku, tak presne ako si povedal, pivotov majú výborných, ešte doplním, že Richo Sims, pokiaľ sa niekto z nich dvoch zraní, tak chodil tam aj už minulú sezónu, takže za mňa taktiež dobrý mladý hráčik. Neviem, či si spomínal na to, čo keď si hovoril SF-ko, tak Josh Hart kľudne keby tam chodí, podľa mňa to je také typické to SF-ko. Áno, on je typické SF-ko, ale on nevie podľa mňa, on je dobrý obranár, podskakovač a nejaký catch and shoot hráč, ale nevie driblovať. Presne to, čo si povedal, akurát, že zakomponuješ ho do tej základnej peťky, proste mne by sa strašne hodil napríklad do terajšej Philadelphia proste na tú pozíciu trojky, že vieš, že ubráni, vystrelí, proste taký hráč, od ktorého nechce body, proste takého hráča chceš, každý tým proste. Áno, presne, on je taký, že v tom, čo vie robiť, tak je fakt super. A ešte nepokazí ani kabínu. Áno. Takže New York vlastne minulý rok skončil na 5. mieste a 47 víťazstiev dosiahli, takže očakávame asi to niečo podobné, že? Áno. Ja očakávam veľmi podobné. A viacej alebo menej, keď by si máš teraz tipnúť? A povedal by som, že asi trošku viac. Keďže prišiel DiVincenzo, tak nejaké mierne zlepšenie by som tam asi očakával. Takže o 1-2 výhry viac. Tak ja poviem o 1 výhru menej. Neviem, prečo mám taký pocit. Ale stačiť im to cca bude na ten čistý postup. Dobre teda, takže to bolo k 6. New Yorku a vlastne teraz sa presunieme na 5. Miami. Vlastne ty si ich dával na 8. miesto a aj chápem, prečo si ich dal na 8. miesto. Vlastne pred sezónou prišiel Thomas Bryant
Josh Richardson a Hampton a vlastne odišli významní dva hráči Vincent a Strus. Zároveň odišiel Jurtseven, Zeller a Oladipo a Udonis Haslem ukončil kariéru. Takže boli napríklad tieto dva odchody Vincenta a Strusa faktorom, prečo si hodil tak vysoko, alebo Áno, a ešte tam máš aj nejaké iné faktory? Strus a Vincent, to sú podľa mňa zásadné straty pre ten tým, plus si myslím, že Caleb Martin, ktorý mal super playoff sériu proti Bostonu, tak si myslím, že môže byť akože v základnej časti sezóny nie úplne sklamanie, ale myslím si, že bude hrať oveľa horšie, ako si možno mnohí očakávajú. A celkovo myslím, že tá príchod hráča, kto tam prišiel taký guard. Josh Richardson. Toho som nemyslel zrovna teraz, i keď je Hamptona? RJ Hamptona som myslel, ktorého vnímam ako takého, ktorý sa tam podľa mňa absolútne nebude vedieť presadiť v tom týme, keďže sa nevedel teda presadiť ani lebo on je chudák, má takú smolu, že aj v Orlande bolo veľa guardov a nebolo pre neho miesto, a teraz keď si tu zoberieme, že je pred ním na tých guardových pozíciách Josh Richardson práve, Duncan Robinson, Tyler Hero, tak neviem si úplne predstaviť, kde si zahra, a hlavne nemajú playmaking podľa mňa, respektíve takto akože celý playmaking koncentrovať do Kyla Lowryho je podľa mňa dosť nešťastná stratégia, ale Miami s Spoelstra nám ukázali roky že proste vedia ísť hlavou proti múru a vedia upliesť takmer z hovna bič. Takže myslím, že keď nechcel by som na nich naraziť v playoff, ale myslím si, že v základnej časti budú takí akože nie moc úspešný tým. Ani neprekvapí, ani nesklame. Hej. Myslím, že keď budú 8, tak môžu byť že maximálne radi za mňa. Akože ono, keby vlastne teraz Kyle Lowry ukončí kariéru a ide robiť asistenta, tak by sa asi tiež nič nestalo také zlé. No, a proste Miami rodohráč. Presne tak. Presne k tomu som akurát mieril, že proste oni nutne aj teraz cez tú off-season zháňali či už Holidaya, Damiena, snažili sa strašne, avšak to nevyšlo. A aktuálne chodia špekulácie, že by chceli Hardena. Neviem síce za čo by nám chceli ponúknuť také, ale ja tam nič nevidím. Ale dobre. A vlastne ako ten tým sám o sebe má Jimmyho Butlera, ktorý zase prišiel na fotenie veľmi štýlovo. Hej. A majú tam top 10 obrancu za mňa Bema Adebayo. Vlastne skúsenosti bude dodávať z lavičky Kevin Love, ako si ty spomínal Martina. Uvidíme, ako ten bude mať on sezónu. Uvidíme, čo Duncan Robinson. Predsa tie sezóny neboli až také dobré, posledné dve tuším. Tyler Hero sa vráti. Vlastne po tom, čo neabsolvoval playoff, alebo absolvoval, zranil sa. A uvidíme ten ako bude mať sezónu, ale za mňa alfa omega bude, či privedú v zime, alebo ak nie aj teraz, tak či proste privedú rozohrávača. Hej, presne tak. To som. Plus oni akože vedia, oni majú dosť dobrých scoutov a oni teda vedia z nejakých G-League hráčov proste vychovať alebo nájsť proste naozaj, že talenty. Takže. Alebo poprípadne to zahrať Jimmy Butler. No alebo myslím si, že to nie je úplne to správne. Jimmy má tiež akože nejaké svoje roky. To bolo na odľahčenie. Pre Miami treba, aby robil podľa mňa to, v čom je najlepší. No. To akože až tak playmaking není. No a vieš si predstaviť teraz nejakého hráča, ktorý by tam vedel prísť na tú rozohrávku? Z týchto aktuálnych?
No ten, nejaké meno, ktoré sa ti tam ľúbi. ten Spider Cole. To je, počkaj, nie vlastne, to je PFK, sorry. Ja som myslel, proste hociakého rozohrávača. Akože ale z ligy. Z ligy. Tam by sa ich akože nazbíralo. No, ideálne nejaký taký rozohrávač, ktorý by vedel akože aj vystreliť. Napríklad, škoda, že nešli napríklad po Denisovi Schroederovi. On by podľa mňa išiel do Miami radšej ako do Toronta. Je to presne taký typ rozohrávača, ktorý by sa im hodil. A inak, alebo Tyus Jones napríklad, ale tak toho nemohli získať. V zime kľudne môžu. Alebo v zime, hej, v podstate, v zime už bude môcť byť vymenený, ale oni viem, že išli po Cameronovi Paynovi, neviem, či veľmi, alebo iba tak lightne. Ale on by sa im tam podľa mňa veľmi hodil. A Chris Paul by sa im tam veľmi hodil, ale toho získali tiež Warriors. A by sa im tam ešte hodilo. Mike Conley kľudne. Conley, ale presne. Ten neodíde. To je dobrý typ, ale tiež si myslím, že neodíde. Akože keby za nejakých okolností skončila spolupráca medzi Clevelandom a Rickim Rubiom, tak si tam viem aj Rubia predstaviť, ale Rubio... Dobrý typ. Ako? Že dobrý typ. Áno, ďakujem. Ale akurát Rubio má problémy vraj sám so sebou aktuálne, takže neviem, či bude hrať vôbec Zacchaeus. A ešte tvoj obľúbenec, ktorého si dneska už povedal, Colin Sexton. Áno, Sexton presne. A v Miami prežil najlepšiu časť svojej krátkej neslavnej kariéry Kendrick Nunn, ktorý smeruje... A ten je voľný agent? Áno, ten je voľný agent. Podľa mňa by akože nebolo úplne od veci ho skúsiť za veteránske minimum podpísať, predsa len to prostredie mu je známe. A chalani sa síce zo mňa smejú, ale on tam prežil akože naozaj najlepšiu časť svojej kariéry a ašpiroval na nováčika roka, ktorého teda... Ako to je pravda, ale... No a muselo proste... Morant ho predbehol pred celé, no. Highlightami a tak ďalej ho predbehol v tom čase. Ale ešte by som tam vedel predstaviť bez Brooka. Akože to tiež nie je zlé, ale ten podľa mňa taktiež neodíde. Pokiaľ teda Kawhi s Paulom Georgeom nebudú sedieť v nemocnici, kde si na úrazovke. No to budú podľa mňa sedieť, ale... Ako ja sa modlím, aby to tak nestalo, ale... Takže ako asi uvidíme, možno ten Kendrick nám príde a ešte bude mať dobré čísla. No, ja by som akože na ich mieste nad ním palicu nelámal. Dobre teda, takže toľko k Miami. A vlastne Miami skončil minulú sezónu na 7. mieste a so ziskom 44 víťazstiev. Takže očakávaš asi niečo podobné? Hej, a povedal by som, že o niečo menej 43, 42. Aby som tu zase videl ten opak. Aby som ich hodil možno aj na takú rovnakú úroveň, že budú proste s tým New Yorkom na tých 46, že by mohli mať teoreticky rovnaký počet výhier. No, uvidíme. Bude to zaujímavé každopádne. Takže môžeme prejsť do top 4, ktorú máme vlastne, všetky 4 týmy sme tam vtesnali akorát v inom poradí. No a začneme od 4. miesta. No to je Cleveland Cavaliers, si ich dal na 3. a na 4. No a vlastne pred sezónou prišli hráči ako Strus, Niang, Ty Jerome a Damian Jones. A odišiel Cedi Osman, veľká legenda Robin Lopez, Lamar Stevens, Neto a Windler. Takže ako ten... No, kľudne. Nezabudol si ešte na jeden príchod. Ale... Je to dosť možné, ale kľudne povedz.
Lebo aj včera som som si s chalanou robil srandu v našom podcaste, že zabudli na Tristana Thompsona predsa. Hráč, ktorý prežil Aha. na svojej kariéry v Clevelande, hej, akože pri Pravda. Jarrettovi Allenovi a Evanovi Mobleym je to samozrejme len akože taký kozmetický doplnok, niečo To bude mentor. hej, akože je to taký, no podľa mňa to lepší, alebo teda významnejší doplnok, ako je napríklad DeAndre Jordan v Denveri. Mhm. Ale napríklad, že pokiaľ Cleveland sa počas sezóny rozhodne rozdeliť dvojicu Mobley, Jarrett Allen, čo teda není úplne podľa mňa od vecí úvaha, možno, že by na to mohlo aj prísť, pokiaľ teda chce ašpirovať na prvé miesto a na nejaký úspech v play-off, tak je celkom akože dôvodné sa nad tým zamyslieť. Tak by Tristan Thompson akože mohol ešte nejakú úlohu určitú v týme zohrať. Každopádne hlavne príchod Strusa a Georgea Nianga vnímam ako veľké pozitívum a takú trošku ofenzívnu variabilitu do útoku, ktorý nebude teda iba stať a padať na tom, ak bude Mitchell hrať. No a tých 80 bodov v play-off, čo tam dávali, to bolo tragédia. Áno, len aby Mitchell nebol taký ten hráč, aby sa z neho nestal taký Westbrook typ, že proste čím lepšie bude mať on, čím viacej dá on bodov, tým menej bude mať tým víťazstiev. Akože uvidíme, ale celkovo ten tým za mňa majú najväčšiu slabinu na pozícii číslo 3. Áno, Akože tam presne. podľa mňa není jediný dobrý hráč. Ako môžu tam rotovať práve Strusa, ale ja by som ho keď tak asi ho možno aj dajú do základu, ale ja by som ho videl ako hlavne do tej štvorice rozohrávačskej s Rubiom, Garlandom a Mitchellom práve. Vlastne pivotov majú poriešených, vlastne ešte keď tam zoberieme na štvorke Niang, na peťku dokážu hrať aj Mobley a Allen, do toho práve Tristan Thompson, nejakých 50 minút tam vybehne. A proste na tej trojke je hráč, ktoré mi bol sympatický na drafte, ale jeho výkony sú otrasné, odkedy prišiel do ligy, a to je Isaac Okoro. Áno, presne. Toho sa treba zbaviť, lebo proste pokiaľ tam bude v tom týme, tak nezlepšia sa. On sa nezlepší proste ten chalan. Je to taký niečo jak Ludort v Oklahome, možno. Slabšie. Alebo slabšie. To ani strel nemá. Tak akože nemá, hej, to súhlasím, ale okolo 30% za 3 už priemeroval, alebo 31. Takže nie je to hráč, ktorého úplne môžeš nechať voľného, ale hej, akože chápem. Je to akože Okora by sa trebalo nejakým spôsobom ideálne zbaviť. Ešte uvidíme, čo Dean Wade, ktorý mal dobrý úvod minulej sezóny, potom sa aj neviem, či kvôli zraneniu, alebo celkovo sa vytratil trošku, tak ten trošku to neviem povedať. By mohol ešte namiešať niečo variability na krídle, ale nejak súhlasím, že krídle je obrovský problém a to máme taký svoj vnútorné prianie, ktoré teda neviem, či sa akože môže vyplniť ešte niekedy počas kariéry LeBrona Jamesa, že by ukončil kariéru v Clevelande ako SF-kar. Tak keď budú draftovať jeho syna, tak určite. No, tam sa trošku bojím, že neviem, či on tento rok pôjde do draftu kvôli tým zdravotným problémom, ale veľmi by som si to prijal. Bol by to obrovský príbeh pre Ameriku. Dobre teda, takže toľko ku Clevelandu, vlastne minulú sezónu oni skončili 4. Zvíťazili 51 krát a očakávaš viacej alebo menej? Povedal by som, že kľudne môžu viac, 53-4. Ja by som ich skôr videl okolo tej, že by som im dal rovných 50, akože tak zaokrúhliť. Neviem, proste mne tam tá trojka strašne robí ten problém. Zároveň ešte, presne ako si povedal Mitchell,
No, takže neviem. Ale tých 50 by mali dať. Atakovať. Dobre teda, takže môžeme sa presúť do top 3. Vlastne na 3. mieste sa umiestnila moja Philadelphia. Ty si ich dával na 4. miesto. No a najskôr môžeš ty niečo k Philadelphii. Ešte poviem, že pred sezónou prišiel Kelly Oubre, Mo Bamba, Patrick Beverly a Danny Green. A vlastne odišiel Shake Milton, Jalen McDaniels, Niang a borec, ktorý vyhral Slam Dunk Contest, McClung. No, však ty si teda fanúšik Philadelphie, jak som pochopil. Takže tam to podľa mňa stojí a pada na tej kvalite výmeny Jamesa Hardena za niečo, respektíve či a kedy sa ten trade uskutoční. Ja si myslím, že ten tým môže byť aj dosť horší, ako som ho možno dal, pretože naozaj v tom týme, keď je proste jedna z hlavných hviezd nespokojná, tak tá pachuť môže ten tým akože pohltiť absolútne, môže to pohltiť hlavne aj chuť Embida hrať, lebo on je presne taký ten typ, ktorý si môže proste povedať, že vyhral som MVP, bol som najlepší, teraz sa na tú sezónu môžem vysrať, lebo aj tak MVP nevyhrám ani titul. A proste presne taký typ, ktorý vie o sebe, že je najlepší alebo top 3, ale túto sezónu to ukázať nemusí. A možno sa bude šetriť na olympiádu, aby reprezentoval USA. Ale celkovo potom ten tým, chýba tam nejaká alternatíva na rozohrávku za Mexiho. Myslím akože z hľadiska playmakingu a tak, lebo Beverly je obranca, D'Antoni Melton je tiež akože skorej obranca Steeler, ale nejaký proste, že playmaker ofenzívny tam za Mexiho chýba a tiež akože tá pozícia krídelníka je taká neistá, no akože Tobias Harris je taký, že podľa mňa je už, neviem, už to najlepšie nám podľa mňa, čo v ňom bolo v lige predviedol. PJ Tucker podľa mňa už si asi všetci uvedomujú, že už je to iba preplatený hráč, no a inak tam akože toho moc tam toho nevidím, hej. Bamba je alternatíva za teda backup. Bamba ani hrať nebude. No, všetci sa z toho smejú, že nebude hrať, ale ja si ho v Orlande pamätám, že on v Orlande proste istý čas hrával dobre. Neviem, že odkedy sa proste tak je akože, ale je tam Paul Reed, takže cez to nejde. Dobrý pivot, áno. Určite. A ešte podpísal nový kontrakt, takže práve preto si myslím, že on Bamba tam prišiel podľa mňa ako polovičke sezóny pôjde preč podľa mňa. Uvidíme, aké budú ponuky. Práve nechápem, prečo napríklad Bambu nezobrali do Chicaga. Trošku one. To tiež nie je, že zlý kauf. No ako si spomínal, tak Melton, ako za mňa, akože sledujem snažím sa za každý zápas kúkať, tak on vie zobrať niekedy tú loptu a vie tam spraviť akože nejaký ten playmaking. Zároveň čakám veľký progres od Mexiho na úroveň All-Stars. S Harrisom s tebou súhlasím, že už má to najlepšie za sebou, ale stále si myslím, že okolo tých 14 a 16 bodov sa bude vedieť pohybovať. Takera to treba dať preč, to ani nejako na to nebudem reagovať. Danovo House tam bude podľa mňa chodiť z tej lavičky. Kľudne môžeme zakomponovať Jadena Springera. Neviem, či toho hráča poznáš, ale akože nami draftovaný. A už sa aj celkom dostal aj pár príležitostí minulú sezónu. Áno, viem. A Beverly, ako mal som ho rád jedine, keď bol v Clippers, odtedy akože som bol sklamaný, keď sme ho podpísali. No a Paul Reed, Embiid, to je za mňa super. A Harden, ako možno som naivný, ale za mňa budem dúfať, že Harden sa udobrí a že tam ostane tú sezónu. Proste neviem. Ako za mňa
z tých tréningov, čo som ako videl, tak pôsobil za mňa pozitívne. No, A tých vyjadrení, čo som počul, takže ten vzťah s Darylom Moorim je nenapraviteľný. Uvidíme, možno sa to môže otriasť do nejakého takého patu alebo stavu studenej vojny, že teda každý si bude riešiť svoje a bude sa snažiť robiť to, čo je pre neho najlepšie. Pre Hardena určite bude dobre, keď bude hrať dobre, keď nebude hrať proste zle, lebo čím horšie bude hrať a čím negatívnejšie bude mať vyjadrenia a tak ďalej, tak tým menší o ňo bude podľa mňa záujem a jeho cena zároveň je nižšia. A ešte, keď dodám, tak keď si hovoril o tom Embiidovi, tak neviem ako, ale mne proste prípada, že Embiid je ako keby niečo na štýl Damiena, že je taký srdciar a zároveň to isté aj Maxi, že oni len tak ľahko z toho týmu neodídu, to by sa museli naozaj nachádzať až vo veľkých s prepáčením sračkách. No a Maxi možno, ale Embiid že není srdciar. Embiid je on podľa mňa, on je síce už akože v lige dlho, aj keď, ale on je podľa mňa presne taký ten hráč, ktorý, pozri sa, on nikdy na konci sezóny, keď bolo treba, tak nezahral. On v rozhodujúcom zápase nikdy nezahral dobre. Ja viem, bohužiaľ. Ale akože aj z toho, že ako za mňa ten vzťah s fanúšikmi ako on nemá zlý, zároveň aj ako podporuje aj iné akože športy, či americký futbal, či bejsbal. Ako podľa mňa akože on si tam už aj zvykol v tom mieste, ako neviem, ale akože je to len môj názor, takže. A ešte sme zabudli na Kellyho Oubreho vlastne. To som chcel, on je podľa mňa hráč, ktorý on nikdy, keď bol v dobrom týme, nehral dobre. On je presne hráč, toho sa bojím. Dobre len v zlých tímoch. On proste, keď prišiel do Golden State a chcelo sa od neho, aby proste hral niečo rozumné, alebo proste zmenil trošku svoju mentalitu a postavenie v týme, tak bol totálne stratený. On vie hrať fakt iba v týmu, ako je Charlotte alebo Washington, ale on v dobrom týme bude podľa mňa akože zbytočný. Takže myslím si, že aj vo Philadelphii bude, neviem, môžem sa myliť samozrejme, ale myslím si, že je skôr zbytočný. Ako bude zbytočný, ak bude chodiť v základnej zostave. To som rovno povedal. Lebo v základnej zostave mu ten scoring nepríde, vieš? On proste bude musieť chodiť ako sixth man. S Meltonom, druhá lajna, zobere to, napríklad poťahá to tam chvíľku s nimi Embiid, no a proste on nemôže ísť do základu proste. Hej. Tam bude mu... A presne k tomu, ako sme sa bavili o New Yorku, tam presne na tú... Ja by som hral Harrisa na štvorke a presne by som na túto roku chcel na toho Harta. Vieš, akože... Aby to tam úplne pekne, tak... Neviem, mne by to tam strašne sedelo. Takže dúfam, že bude začínať v základe Danuel House. Akože neviem, proste taká slabšia verzia Harta za mňa. Áno, uvidíme, no. Dobre teda, takže toľko k Philadelphii. No a vlastne minulý rok skončili na 3. mieste, 54 výhier. Takže tu asi pravdepodobne od teba očakávam, že povieš menej. Menej, určite očakávam menej. Ale akože ono to závisí, keď toho Hardena tradenú proste za niečo super a v skorej fázi sezóny, tak môžu byť proste kľudne tretia atakovať prvú dvojku. Že stále som v tom, že bude DeRozan v polke sezóny sklamaný, ale nejaký trojtímový trade sa stane a že k nám príde a bude všetko v pohode. Takže toľko asi k tomu. Ešte ako toľko k tomu, tak vlastne za mňa prvé dva týmy majú vlastne takú vlastnú ligu a za mňa potom tí druhé dva, to je Cleveland a Philadelphia, oni si pôjdu za mňa také, že sa budú doťahovať, akože podľa mňa. Čiže prvého máš koho? Bucks? Prvých mám Bucks. Prvých Bucks, ja mám prvý Boston Bucks, no tak tam medzi nimi... A môžeme sa vrhnúť na Boston. Áno. Tak poďme na Boston.
A vlastne pred sezónou prišiel Porzingis, Drew Holiday, O'Shea Brissett, Dylan Banton, Wayne Gabriel, Svi Mikaliuk a Nicolas Queta a Lamar Stevens. A vlastne odišli hráči ako Smart, Gallinari, Muscala, Grant Williams, Robert Williams a Malcolm Brogdon. Takže ako ty vnímaš Boston Celtics, aj keď asi tuším. Vieš čo, však ja ich mám akože na prvej priečke. Prešiel akože rovnako ako Milwaukee urobili v týme citeľné zmeny, urobili nejaké movy, ktoré sú riskantné, nemusia výjsť. Na druhej strane si myslím, že je to niečo, čo oba týmy spraviť potrebovali alebo mali, aby sa niekam posunuli, lebo oba si myslím, že stagnovali. Naozaj Bostonu ten krok k titulu stále chýbal a Bucks sa teda nedarilo spraviť ten krok k obhajobe toho titulu. Strata Smarta Williamsa je podľa mňa veľmi bolestná a citeľná, takisto aj Brogdona, ale tú stratu Brogdona a Smarta si myslím, že celkom dobre zaplatili tým Drew Holidayom. To naozaj zaplatali skoro najlepšie ako mohli. Ďalej Tatum a Brown, to sú akože stalice toho týmu, ktorí sú v týme už naozaj dlho. Sú tu hráči All-Star kalibru a myslím si, že v základnej časti, keď budú zdraví a nebudú medzi nimi nejaké zásadné problémy, tak sa musia postarať o to, aby ten Boston Bucks jednoducho v tej základnej časti predbehol. Uvedomujem si, že problém môže byť na tom podkoši, keď teda stratili Roberta Williamsa ako dobrého obrancu, keď on bol tiež, ako ja si ho skôr pamätám, že bol viacej zranený ako hral. Porzingis je ale tiež taký, že si ho pamätám tiež možno viacej zraneného ako herného. Na druhej strane je to ofenzívna alternatíva, ktorú Boston potreboval. Oni z toho podkoša s výnimkou toho, že Al Horford niekedy niečo vystrelil za 3 alebo zvonku, tak tam na podkoši skoro žiadna alternatíva nebola. Keď beriem toho Granta Williamsa, on strieľal dosť dobre za 3, ale bol proste, nevedel Boston z neho ten potenciál až tak vymačkať. Sám si myslím, že Porzingis, keď bude ochotný hrať chrbtom ku košu a nebude proste, že keď šťút hrať za 3, tak to bude pre Boston dosť veľká posila. Čo sa týka ešte nejakých tých roleplayerov, podpísali môjho obľúbeného Peytona Pritcharda za 30 miliónov na 2-3 roky, takže niečo v ňom asi vidia. Aj tam tichý zabijak Sviatoslav Mikaliuk, ktorého si tiež pamätám ešte z éry Lakers. A on je taký hráč, ktorý proste príde na 3 minúty, ale proste zabije ťa 2 trojkami a ide si sadnúť. Akože ja v tom mám také dve výhrady v tom Bostone. A tá prvá je, že lavička je za mňa o jednom hráčovi. A takéto proste tí 3 minúty, ako si typoval ten Mikaliuk na 3 minúty napríklad, ale proste neurobia tam taký, že nepotiahnu ako keby tú druhú lineu, ako má napríklad Philadelphia alebo Milwaukee. A za mňa taký druhý faktor môže byť, že si myslím, že sa Jaylen Brown nejako dovadí, napríklad stane sa nejakou tou nespokojnou hviezdou. Že proste za mňa nebudú fungovať 4 hráči, ktorí už boli All-Stars. Mne to prípada, že to je už moc, že to je na taký štýl, že všetci sa smejú z Phoenixu, že má troch hráčov All-Stars, ale tuto máme 4 a všetci to vychvaľujú. Neviem, aký máš na to ty názor. Akože viem sa s tým
časti stotožniť. Ako nemyslím si, že medzi Brownom a Tatumom už budú problémy. Tam akože nejaká zdravá, jemná konkurencia stále bude, ale to je taká podľa mňa konkurencia, s ktorou sa už obidvaja zžili. Keby tam tá konkurencia bola taká nejaká, že neznesiteľná, tak by Boston nedal Jalenovi Brownovi ten supermax kontrakt, neviem koľko to vyšlo na 300 miliónov zhruba, takže myslím, že keby tam nejaká taká nevraživá bola, tak už tú dvojicu rozdelia. Myslím, že myslím, že Brown akože prijal tú takú pozíciu, že bude proste druhý. No. Otázka, že či Tatum dorastie do toho MVP kalibru. A uvidíš v zime trade Philadelphia Boston Harden Harris za Browna s Holidayom. To je zase len vtip. To je, ale akože však v NBA boli všelijaké trady, ale toto by bolo podľa mňa celkom šialené. Ale nikdy nevie človek. A môžem vedieť, ešte to rovno tuto, že prečo si teda dal Boston ty na prvé miesto ako Milwaukee? No, myslím si, že práve to jadro týmu, tie najväčšie hviezdy proste ostali v tom týme, sú dlhoročnými stálicami a ten tým podľa mňa privedú základné časti na prvé miesto, kdežto Bucks ten feed akože s Lillardom bude podľa mňa dobrý, ale budú sa hľadať na začiatku sezóny, alebo v niektorých momentoch sezóny sa môžu hľadať. Otázny je pre mňa Middleton a trošku teda, lebo minulú sezónu mal dosť zlú, teda aj vinou zranení, ale mali podľa mňa jednu z najhorších za posledné 4-5 rokov. Takže podľa mňa tým, že proste do toho týmu prichádza tak obrovská hviezda s takou obrovskou nevýhodou v defenzíve, tak to s tou hrou môže podľa mňa dosť výrazne zamávať. A bude možno trvať, kým sa etablujú. A predsa len akože básnili sme my veľakrát aj v našom NBA podcaste, aj v Layup Line podcaste o pick and rolle medzi Antetokounmpom a Lillardom, ale realita môže byť niekedy trošku iná. Takže ostal som taký jemne opatrný pri tomto, pri ich zaradení. OK, takže mne to proste teraz príde tak, že každý tým sme dali z obidvoch pohľadov za mňa. Zatiaľ. No áno. Presne tak. Dobre, to teda už pri Milwaukee. A vlastne teda Boston skončil na druhom mieste, minulú sezónu 57 víťazstiev a očakávaš asi viacej víťazstiev, alebo? Tak tým, že oni skončili prvý, druhý, neviem. Druhý. No tak asi viac. O niečo viac. Dobre, ja by som dal tiež že by mali práve o jednu výhru viacej. A inak ty si videl to, čo dávalo TNT, tú top 8 v každej konferencii, že predict wins? Priznám sa, že som to nejako nevidel úplne, alebo som to nehľadal zatiaľ. Lebo to keby si pozeral, tak to by... Neviem, či by si plakal, alebo by si sa smial. Lebo to bola tragédia. Hej. Akože môžem ti to poslať, akože ja to tu nemám takto, ja som, že len či si to náhodou nevidel. Takto som to asi nevidel. Len jediné, čo si také pamätám z prvej, je, že na západnej konferencii predikovali, že druhá bude Minnesota. Hej. No tak to bol úlet. To bol trošku pípal. Dobre teda, takže môžeme ísť na prvé miesto. A vlastne teda, prvé ako prvé. Ty ich máš druhých, ja ich mám prvých, je to Milwaukee Bucks. A pred sezónou prišiel Damian Lillard, Malik Beasley, Campaign a legenda Robin Lopez prišiel zase pozrieť brata. Presne. Odišiel Grayson Allen
podľa mňa jeden z najviac hejtovaných hráčov NBA. Sympatiák Joe Ingles, Javon Carter, Drew Holiday a Wesley Matthews. Takže už sme sa z toho časti bavili, ale zároveň rotácia Milwaukee mne príde oveľa lepšia ako rotácia Bostonu. Myslím tým na šírku kádru. A ako ty teda vidíš Milwaukee? Akože s tou šírkou kádrov súhlasím. Myslím si, že Bucks majú aj z hľadiska lavičky a tak lepšiu, ale myslím si, že myslím, že Tatum a Brown vedia, sú univerzálnejší hráči každý, aj teda individuálne, aj kolektívne. Sú univerzálnejší hráči a vedia tú hru týmu možno viacej ovplyvniť a pozdvihnúť, ako to dokáže Antetokounmpo a Lillard, ktorí sú teda vynikajúci, ale sú vynikajúci len v určitých akože ohľadoch a atribútoch svojej hry. Tým, že proste Giannis je proste atlet skokan v okolí pod koša, nezastaviteľný. A Lillard je zase vynikajúci rozohrávač a strelec, ale zase Lillard je na prd obranca a Antetokounmpo je, čo sa týka od koša a z loptov je tiež akože taký trošku akože neúplne použiteľný. Takže myslím si, že čo teda Brown a Tatum sú akože použiteľné, keď akože u Brownovi kolujú reči mojich kamarátov a kolegov, že tiež neviem moc driblovať a tak, ale myslím si, že... Tiež som to chcel povedať. Je to, ale tak podľa mňa akože keď porovnáš Browna zvonku s loptou a Antetokounmpa niekde na trojke, tak neviem, no. Či je akože Antetokounmpo lepší a nebezpečnejší zvonku s loptou ako Brown. Ale to sa nedá podľa mňa takto akože exaktne porovnať. A niečo ešte k lavičke, alebo tak? Brook Lopez, Chris Middleton? No a to ešte dôvod, pre ktorý som dal Bucks 2. Middleton je otáznik podľa mňa. Middleton je podľa mňa trošku otáznik, lebo neviem, odkedy bol teda zranený a tá sezóna moc dobrá nebola. A že ty sa bojíš, že ako keby ten jeho prime už má za sebou niečo na štýl Uvidíme, to Tobiasa Harrisa. Či sa z toho zranenia dokáže 100% vrátiť, alebo nie. Lebo ak nie, tak si myslím, že ten tým akože Lillard ten nebude stačiť k titulu. Ako tak zatiaľ tie predikcie robíme s tým, že všetci by mali teda byť zdraví samozrejme a hrať aspoň z časti to najlepšie, čo vedia. No a neviem, akože za mňa proste tá lavička, na lavičke Bobby Portis, Marion Beauchamp, Jay Crowder, Pat Connaughton, práve Malik Beasley a Campaign, proste to je veľmi dobrá rotácia. A nestarnúci Brook Lopez, ten potiahne s Giannisom ďalšiu sezónu. A presne ako si povedal, Middleton bude veľkým otáznikom. A ešte, neviem, či si zachytil, ale coach Milwaukee by chcel hrávať iný štýl obrany, ako presadzoval Budenholzer. No, to bude tiež akože otázka, ak sa s tým Adrian Griffin vysporiada. Ale myslím si, že Bucks boli zvyknutí hrať defenzívu a že budú defenzívnejšie ladený tým. Ale práve, že môže to byť práve ten faktor, prečo bude tomu týmu dlhšie trvať sa zosynchronizovať, zohrať a čo vo výsledku môže rezultovať druhé miesto. Ale zase pokiaľ bude hrať nový typ defenzívy, tak je zase šanca doňho od počiatku skúsiť nejakým spôsobom naučiť a pracovať aj Lillarda v rámci jeho možností a ochoty.
Ako keby sa hrá basketbal ako hádzana, tak Lillard by vždycky po útoku bežal vystriedať a bolo by všetko vyriešené. Je to tak. Akorát, že sa to nedá, bohužiaľ. No a uvidíme teda, ako sa popasujú tieto dva celky so sezónou. Každopádne sú pasované za najväčších favoritov konferencie a aj ligy, by sa dalo povedať. No a 24.10. sa nám oficiálne začne sezóna NBA. A vlastne Milwaukee bude mať hneď prvý zápas ťažký s Philadelphiou, takže tam sa také menšie zrkadielko hneď ukáže na začiatku. No a ešte teda k Milwaukee, tak minulú sezónu prvé miesto obsadili a 58 víťazstiev uhrali. No a očakávaš teda viac alebo menej? Očakávam jemne viac. Mhm. O jedno víťazstvo viac. Tiež to vidím, akože by mohli dať, akože ja to rád zaokrúhľujem, takže ja poviem, že budú mať 60 víťazstiev a že to proste sadne, budem veriť tej chémii. Dobre teda. Uvidíme. Ďakujem ti dosť, že si dneska na nás našiel čas, že si tu mohol byť. Ja ďakujem pekne za pozvanie a prajem poslucháčom, teda nech si užijú začiatok sezóny a nech počúvajú basketbalové podcasty. Určite aj basket na druhu, aj druhú line. Ďakujem pekne. Dobre, takže samozrejme môžete followovať nás na Instagrame Basket na druhu, alebo chodte hodiť chalanom z druhej liney follow taktiež na druhá linea. Poprípadne, ak máte záujem o ešte trošku detailnejší obsah, tak majú aj Hero, ktorý si môžete predplatiť. Suma je celkom priateľná, si myslím, že 4 eurka, keď ich podporíte, tak 4 eurá určite sa tam dozviete veľa pikošiek. Hej, ja len si dovolím teda doplniť, aby ma teda kolegovci nezbuzerovali. 4 eurá je ten basic a 15 eur je potom taký naozaj extra obsah, kedy naozaj môžete ten podcast reálne ovplyvniť jeho obsah, smerovanie a byť aj jeho už priamo alebo nepriamou súčasťou. Dobre, takže určite porozmýšľajte. No a ešte samozrejme už sa začali v Európe súťaže, či domáce, či Euroliga, takže už sa môžete naladiť pomaličky na ten basketbal a o 8 dní, my keď to natáčame, tak sa začína nová sezóna, takže pozerajte basketbal, majte sa, čaute. Čaute.